Aditívne obrábanie v Esprit Edge založené na technológii Direct Energy Deposition prináša plnohodnotné nástroje na programovanie, optimalizáciu a simuláciu procesov, ktoré kombinujú aditívne nanášanie materiálu s tradičným trieskovým obrábaním. Tento prístup umožňuje flexibilnú výrobu komplexných kovových súčiastok, opravy poškodených dielov či vytváranie nových funkčných vrstiev s vysokou presnosťou. Medzi hlavné možnosti patria paralelné programovanie aditívnych a tradičných operácií, prirodzený pracovný postup pre hybridné aj špecializované aditívne stroje, cykly zohľadňujúce zásoby polotovaní, kompletná simulácia všetkých operácií, trojosé až kontinuálne päťosé nanášanie. Výsledkom je efektívny, bezpečný a vysokopresný proces, ktorý posúva hranice tradičného obrábania a otvára nové možnosti vo výrobe aj opravách kovových súčiastok.